Malé Karpaty, majolika, romantické uličky, víno, pamiatky a v neposlednom rade štúr. Áno, to všetko je modré. A čo veľa z naozaj zanechám? Záleží na tom, ako budeme práve náladu. Mesto Modra žije už takmer 1000 rokov pod úbočiami Malých Karpát. Vyrastla z malej osady, podánskej dediny a slobodného kráľovského mesta až do súčasnej podoby vychovanej mladej ženy, ktorá si cení historické a kultúrne pamiatky, svedkov plynutia času a životných príbehov. Aj po 400 rokoch sa môže Modra píšiť jedným zo svojich zachovalých historických symbolov, ktorým je Horná brána. Kedysi bola súčasťou mestského opevnenia. Zo súboru hradobného opevnenia sa zachovala táto kruhová bašta. Národná kultúrna pamiatka, tak v súčasnosti sídli Galéria Ignáca Bismayera. Galéria predstavuje návštevníkom výber stiel predstaviteľov keramickej tvorby na Slovensku. V minulosti však Modra ako hrdá sebestačná dáma neprejavila záujem o vybudovanie železnice, ktorú by si priateľsky podala ruky s inými mestami. Týmto si sňala titul hospodársky i kultúrne vyspelého mesta a mení svoju tvár na provinčné poľnohospodárske mestečko s vinohradníckym zameraním. Pre svoju výnimočnú polohu, zvýraznenú bohatými vinicami a krásnymi horskými partiami, si Modra vyslúžila epitetom Perla Malých Karpát. Pri stretnutí vás privíta s úprimným úsmevom a iskrami v boblových očiach. Len čo si podáte ruky, i hneď vás pozýva na malú prechádzku tam, kde to všetko začína. Do vinohradu. Modra si je vedomá svojej vysokej hodnoty, ktorú má práve vo vinárstve. Svoju družnosť a radosť podeliť sa o svoje úspechy s inými rada prejavuje na každoročných vinobraniach, hrnčiarskych jarmokoch a na množstve iných podujatí. Istú pretvárku však môže Modra pociťovať v momentoch, kedy sa ľudia snažia zviesť na vlne úspechu modranských vín a predávajú akože modranské súdové víno, ktoré ak vôbec hrozno videlo, určite z Modry nepochádza. Modru táto krivda bolí, avšak stále ostáva verná svojim hodnotám a prioritám, pretože vinárska tradícia je tá, ktorá má v meste svoju autentickosť. Z každej ulice, z každého rohu sa na vás modre usmievajú. Priamo zlákajú malebné vinárstva, vinné pivničky či vychýrené reštaurácie, ktoré sa píšia ponukou tých najlepších modranských vín. Napriek tomu Modra nie je nasilnou, ponúkne, ale nenúti. Avšak jej hravému šarmu je možno len ťažko odolať.
Podobne, ako má modranské víno svoju jedinečnú chuť a vôňu, tak má modránska keramika svoj jedinečný tvar i farbu a rovnako bohatú tradíciu. Žiadny vyrobený výrobok nie je unáhlený. Hrnčiarstvom sa nám modra predstavuje ako trpezlivá, nikam sa neponáhľajúca, zručná žena. A tak, ako pre víno, človek potrebuje v sebe pestovať trpezlivosť a cnosť, výroba modranskej keramiky si od modry vyžaduje značnú dávku fantázie. Budova, kedysi stará továreň na výrobu keramiky, je dnes hotelom, ale nie hociakým. Táto chránená pamiatka bola prázdna, chátrala vyše 30 rokov. Až spojenie histórie s moderným využitím ju zachránilo. Zachovala sa v ňom živá dielňa so starými strojmi a pôvodnou pecou, ktorá je tak stará ako samotná modránska keramika. Budova je dnes prejavom toho, že si mesto ponecháva a váži svoje hodnoty, čo symbolicky znázorňuje aj nápis nad vchodovými dverami. Chráňme dedičstvo našich otcov. No nie všetko je však modra schopná ochrániť. Ak prídete do centra mesta, do samotného srdca, nebudete počuť vlastného slova. Ťažká doprava nemá čo robiť v blízkosti historických pamiatok. V tomto prípade však modra nie je pánom svojho vlastného tela. Nedokáže rozhodnúť o svojom samotnom srdci a chrániť ho. Môže sa tak iba bezmocne pozerať na skazu posledných pár rokov, ktorú táto doprava napáchala. Osud modry bol vždy prepletený s osudmi významných osobností a dejateľov a umelcov, medzi ktorých patril aj Ľudovít Štúr. Na jeho počesť bola otvorená pamätná izba Ľudovita Štúra v dome na námestí, kde aj zomrel. Ak by mohol tento dejateľ prehovoriť dnes, zrejme by ho nadchla skutočnosť, že modra ním žije dodnes a jeho význam uctieva mnohými formami. Štúr je pochovaný na miestnom cintoríne a jeho hrob je ozdobený sochou Slovenskej jary, dielom národného umelca Jozefa Kostku. Modra sa k nám prihovára svojou architektúrou. Je posiatá s plastami sakrálnej architektúry, ktorou sa však nevystatuje, ale je príjemnou súčasťou jej bytia. Na Dolnej ulici sa hrdo týčia ako dvaja bratia, dva evanjelické kostoly, jeden slovenský a jeden nemecký. Modra, napriek svojej uzavretej povahe, je otvorená a srdečne ochotná sprístupniť svoje historické klenoty aj pre koncertné predstavenia, ktorými rada poteší kultúrneho ducha svojich obyvateľov a návštevníkov.
Modranským klenotom je rímskokatolícky kostol svätého Jána Krstiteľa. Bol dlhé roky len zanedbaným miestom, ktoré je paradoxne monumentom tretieho najvýznamnejšieho cintorína na Slovensku. Modra sa viac nedokázala pozerať na svoju chátrajúcu časť, s ktorou odchádza jej minulosť, a sentimentalita, ktorú pociťovala, ju prijímala k obnove Modranského kostola. Iným klenotom, ktorý Modra ukrýva, v tajoch lesov už 80 rokov je Zochová chata. Bývalú turistickú bytovňu, ktorá bola miestom stretnutí Trumpov, postupom času povýšili na významnejšie miesto. Dnes je drahokamom v oblasoch starej dámy. Hoci je vzdialená od srdca Modry a dá sa povedať, že je oddelenou časťou jej tela, Modra ju bere ako neodškriepiteľnú súčasť svojho života. Tak čo poviete? Aká bola?